Ahojte, takže vítam vás pri tomto videu, ktoré sa bude volať make-up, vlasy a outfit na jeseň 2013. Nebude to teda jeseň, ale bude to jeseň lomene zima. Dobre, dúfam, že sa vám video bude páčiť a strašne vám ďakujem za presiahnutie 1000 odoberateľov a potom vás aj neskôr informujem o giveaway. Budem začať. Make-up. Ako prvé použijeme nejaký odlišovač očí, ktorým odstránime zvyšky make-upu. Ďalej nanášame hociaký krém na tvár. Ak máte nejaké nedokonalosti, zakryte ich korektorom. Zapudrujte. Príjemné oživenie pleti môžete použiť lícenku a tvár vykontúrovať bronzerom. Ak ste ho prehnali, opäť zapudrujte. Pokračujeme očami, na ktoré naniesieme podkladovú bázu. Ako prvý používame nejaký svetlý tieň. Ja nanášam tento od Alve. Do vonkajšieho kútika naniesieme nejaký oranžovo-červený až bronzový tieň. Ďalej všetko rozblendíme štečokom, na ktorý sme naniesli jemné množstvo rôznych hnedých tieňov. Pokračujeme linkou. Ospravedlňujem sa strašne za túto linku, pretože ja som chcela, aby to bolo vidieť, ale zase aby to bolo zaostrené, ale nebolo vidieť, bolo to úplne rozostrené, čiže som nič nevidela. A tak toto je taká linka po slepiačky, ale podľa mňa to celkovo vyzerá pekne aj bez tej linky. A oči uzavrieme špirálou. No a nakoniec použijeme nejaký balzam. Vlasy. Najprv poriadne rozčešeme. Naneseme nejaký prostriedok na ochranu pred teplným upravovaním. Vlasy nakolmujeme. A nakoniec všetko nasprejujeme sprejom na vlasy. Outfit. Parka SHM. Legíny cez Calzedonie a tu máte dokonalý pohľad na moje kolená, čo vyzerajú ako tvár lenechoda. Converse oči zmyslu z Legends.
a pod kabátom parkou má byť tento hnedý svetík z HMK. To bolo k veci. To sa nepodarilo. Už som presiahla 1000 odberateľov, za čo vám strašne moc ďakujem. Dobrý deň! A nemá, to nebol ten môj. Aluš! Strašne veľa špínca na tom zachytáva. Čo je to? Chylomba. Rozbehni sa. Vidíte to? Vidíte toho leva? Dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa, pa!